Pretože predstav si, že v tréningu spomínaná dvojica mládežníkov Jakub Vojtko a Sebastian Pastor delí ich len 9 desatín sekundy, takže už na ráno chlapci začali veľmi rýchlo. Veľmi milé je, že hneď za nich sa zaradil Milan Karel. On vie, prečo to hovorím, pretože nie je z tých najrýchlejších, ale Pezínsku babu pozná absolútne dokonale, pretože tu chodí trénovať a platí osobitný poplatok za používanie pezínskej baby. No výborne, a ďalší veľmi perspektívny jazdec je na štarte. Je to Simon Sighart RS Team, takže jazdec, ktorý je vyjazdený na MX-3 na okruhoch väčšinou, ale z tejto baby a veľmi zaujímavým jazdcom je aj tento Rolling Medel z Rakúska, s Wagenom Širokou. Je to veľmi razantný jazdec a osobne si veľmi zaostrím zrak na jeho časy. 42, tu máme českého Martina Wagnera, Mitsubishi Lancer Evo 9. A v českým Mimicáku budeme pokračovať aj v tomto chvíľu. Na prípravnú čiaru nám roluje Peter Türk, štartové číslo 41. Ten tu v Lani niečo navystrájal, ja som tu teda nebol. Kto si pamätá, možno bude vedieť, s týmto Mitsubishi Lancer je to ďalší z perspektívnych a veľmi významných jazdcov z Českej republiky. Lepšie povedané z Že všetko je pripravené. 41 Petr Türk spomínaný, 40 za Rally klub Topolčany, František Gregorík prichádza opäť po čase, jazdec slovenský. Tým vybrúčenejšie vozy prichádza nám Peter Salon zo štátu. A ním je Icar NTC. Takže pozrieme sa opäť na štartovú čiaru. Pred chvíľočkou spomínali v Alfa Custom Racing týme, ktorý je novo poskladaný tým, a Peter Salon, skúsený jazdec, má za sebou samozrejme niekoľko rokov za volantom pretekárstva. Aj na európske. Čože? Aj na európske. Aj na európske samozrejme, no tak áno. S 30 na štarte rakúsky Golf, Manuel Konzlacher a na toto červený Mitsubishi bacha, prosím vás. Pre mňa osobne prekvapenie sezóny 2026 Milan Langer. S týmto Micákom mieša každý na českom území v absolútnom poradí. Kde sa len objaví, takže bacha. Myslím, že nám dnes nebude padať sánka, ale nevadí.
Martin Jerman. Liquimoli Racing Team Lamborghini Huracán Evo 2 a my budeme nedočkavo, ale strašne, takže strašne. Milan Langer tam príde, tam prekvapuje. Ďalším jazdcom zaujímavým bude po Martinovi Jermanovi Peter Probhán a Zulsterák. Nádherno, Mitsubishi Lancer. Toto budú je to Mitsubishi tímový šéf, mnohonásobný majster Českej republiky, David Komárek, zo špatovníček Slonu 20. McLaren na Evo 19. Oficiálny názov vojnového vozu, ale na a pozor! Lukáš Keller má výkon v Mitsubishi 1040 koní a Šimon Piekos z Polska nie je ďaleko od toho. Jeho výkon by sa mal blížiť niekde 1100. Si predstavte, keď sme jazdili na 36 koňových Škodovkách. Trošku rozdiel. Vlak, ktorým si prišiel na podujatie, mal zhruba taký výkon. Jozef Harinka na zlade číslo 18. Takže priatelia, evidentne sa dostávame do kategórie otvorených vozidiel, kategória 2, respektíve kategória 2P4 v rakúskom šampionáte. Ďalším by mal byť s číslom 17 Michal Melša, Opel Lotus. Medzičasom a je to tak, 17 Michal Melša v rámci majstrovstiev Českej republiky skupina P4, čiže monoposty Jiří Svoboda, Hyundai, Janík Motorsport. Obávam sa, že prekonať minútu 57,7 bude veľmi náročné v prvej tréningovej jazdy. Oranžové malé autíčko BRC 02, teda španielská produkcia. Motocyklový motor a za volantom Aleš Gensdorfer, promotér Maverick Hillclimb Czech, dlhoročný pretekár, ktorý od historikov prešiel na túto techniku a jazdí v rámci rakúskeho majstráku. A už prichádzajú Matuškovci. Matuška. FS. No a na to míse Martin Matuška zo štartovým číslom 11, ktorého vítame na Durdiaku. V prípade, že tu máme nejakých zvolenčanov, Martin kandiduje za poslanca. Nech sa páči. Pravda, že... A poďme ďalej, premiéra na Pezínskej babe Miky Čambal, priatelia. Miky Čambal, ktorý tento rok zbiera vzácne kilometre, presadol do tohto náradia, nie je to jednoduché. S každou jazdou si Miky sľubuje trošku zlepšenie a my budeme dúfať, že využije všetkých 5 jazd na kopci Pezínskej baby 2020. Naozaj najrýchlejších prototypov a monopostov, takže priatelia, pozor, teraz si držte klobúky. Pokračujeme číslom 9, to je Aleš Mlejnek na Glórii VE6S. Aleš Mlejnek je jedným z mála pretekárov, ktorý nemá mechaniko, ale mechaničku. Neustále vítame plejádu českých jazdcov, ktorí prišli, ale že poriadne pritvrdiť muziku na preteky automobilov do vrchu. Pezínska baba 2026, Marek Novák. Darmo sme tu hovorili o rannej káve, darmo
sme si hovorili, že to bude vlažný zoznamovací tréning. Teraz už stúpa tlak a aj mne, celkom určite aj vám. Áno, výška, tlak, teplota, rostný bod, všetko stúpa. Celkom určite, pretože toto je neuveriteľné, čo sa tu zišlo na Pezinskej Babe 2026. Takže Christian Ferskl na štarte statusom a prichádza Petr Dlouhý na radikále XR4. Ďalšie krásne športové náradie auto